Chceš vidieť, ako vyzerá náš bežecký kurz? Ja som Luky a dneska ti ukážem, ako vyzerá celý deň s nami. Je 9 hodín ráno a nachádzam sa v X-Bioniku v centre v Šamoríne a tu na štadióne máme za chvíľku stretko s ľuďmi, ktorí dneska absolvujú bežecký kurz. Cieľom hlavnej časti do obedu bude rozcvičenie a základné prípravné bežecké cvičenia na zlepšenie techniky behu. Ďalej sa presunieme dnu, kde si spravíme rozbor techniky a podrobnejšie a hlavne spomalenie sa pozrieme na videá techniky každého z vás. Do obedu nekončíme a v rámci fyziočasti si preberieme správny výber bežeckej obuvy, silové cvičenia a zakončíme to spoločným silovým tréningom. Po riadnom tréningu treba doplniť energiu a ideme na spoločný obed. S plným žalúdkom nás potom ale čaká iba teoretická časť, čiže povieme si, ako si tréning nastaviť, ako veľa trénovať, ako často trénovať, ako sa pripraviť na preteky, ako si nastaviť tréningové zóny a množstvo iných vecí. Celý deň však zakončíme čerešničkou na torte a to sú intervaly. Konkrétne dneska je to 5x 200 metrov úseky. Volám sa Kvetinka a toto som ja pred prvým intervalom. To som ja po všetkých 5 intervaloch. Ak chceš zažiť s nami takýto bežecký deň aj ty, neváhaj a prihlás sa na náš bežecký kurz, odkaz máš dole v profile. Či už tabárs tu v Šamoríne, alebo v Bratislave, Žiline, Nitre, Trenčíne, Banskej Bystrici, alebo v Prešove. Vidíme sa a teším sa na vás. Let's go!